Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Erb mesta Modra tvorí zlato-červeno-štiepený štít v prvom poli zo šikmého trojvršia vyrastajúci vinič s troma strapcami hrozna, všetko zelené, a v druhom poli tri strieborné brvna. Mne v tom erbe chýbajú tri zlaté písmena V, D a K. Skratka toho, čo má Modra svetové. V ako víno, D ako dievčatá a K ako keramika. Modra je mi akurát primerane veľká aj malá, obsiahnutelná aj tajomná. Je uložená vo vinohradoch ako vajíčko bajného vtáka modráka. Rád sa za pezinkom, za kruhovým objazdom nadýchnem a vydám sa kľukatou cestou pomedzi domčeky a záhrady. Vojdem na to modranské sídlisko, šmíknem na námestie a som v srdci Modry. Stojí tam socha, ako sa patrí, náš miláčik Ľudovít Štúr nám z podstavca máva tou svojou super rukou. Nepomer jeho pravej ruky k telu je niečo neodolateľné. Poskytuje mi to radosť, satisfakciu a potešenie z Božej režie smrteľne vážne myslených vecí. To je socha, ktorá by mala byť vzorom pre všetky pamätníky sveta. Spod historickej, symbolickej a gramatickej vážnosti na nás žmurká človečina. Modru mám rád odjak živá, som tam pomerne známy. Modrančania si totiž o mne myslia, že som somár, lebo som napísal pre skupinu Elán text pesničky Vymyslená a tam sa spieva Chcem s ňou ísť vláčikom do Modry. To mi nikdy neodpustia, aj keď mi už odpustili aj oveľa strašnejšie veci, ale tie som nespáchal triezvy. Čo sa stane v Modre, to zostane v Modre. V Modre som sa priatelil, popíjal som, kurizoval, nadchýňal som sa, aj som si poplakal. Málo chýbalo a bol by som sa do Modry presťahoval, ale dom, ktorý pre mňa Verona Šikulova našla, mal mokré základy a majitelia ho chceli predať aj s drahými obrazmi, ktoré tam viseli na stenách. Dnes ľutujem, základy by som bol vysušil a za tie obrazy by som dnes dostal 10 násobok. Hovorím blbec. Chvíľu sa zdalo, že Modra zamrzla v čase a pezinok ju predbehol. Ale nikdy nič nie je isté. Z pezinka sa stalo bratislavské predmestie a Modra zostala Modrou. Ako vravievali Česi, tá vaše Modrá. Modrá, múdra, dobrá. Netreba veľa reči, Ľudovít Štúr nebol žiadny naivista, keď si vybral Modru, vedel, čo robí. Mám rád mesto aj jeho okolie, tie pričupené domy so záhradkami plnými krivoľakých jabloní a na horizonte mäkké obrysy vrchov. V Modre žili aj žijú muži, ktorých si vážim. Štúr, Kalinčiak, Zoch, Jurkovič. Svoju energiu tam zanechali Tibor Husar aj Vinco Šikula a mnohí iní. Mal som a mám v Modre kamarátov, ktorých je sviatok stretnúť, ale jednu veľkú estetickú rozkoš mi Modra poskytuje, kedykoľvek ju navštívim. Minule, ako som išiel do Majoliky, vyšli zo školy maturantky. Každá by bola ašpirantka na kráľovnú krásy kdekoľvek na svete. Krásnym Modrančankám patrí nasledujúca pesnička. Mám ľudí, na ktorých sa vyložene teším. Rozumieme si s nimi, aj keď si nerozumieme, hovoríme si pravdu, aj keď si trošku klameme a máme sa radi, aj keď sa pohádame. Sme príbuzní, ktorí si sami seba vybrali. Je ich iba pár a už dlho mi nepribudli, ale nedávno mi jedna taká blížna prikvitla. V podstate som ju poznal, aj keď som ju nepoznal a vedel som o nej také veci, ako ona sama o sebe nevie. Lebo som roky strašne dobrý kamarát s jej sestrou a veľmi som sa priatelil s ich otcom, ktorého som obdivoval, rešpektoval a počúval ako písmo sväté. Hovorím o Šikulkách, o dcérach nášho kamaráta Vinca Šikulu, o Verone a o Agatke.
S Veronou sme si už pred rokmi sadli ako ruka a rukavica. Bola okatá, bystrá, nepolapiteľná a žiarivá. Na prvý šup sme sa skamarátili najviac ako sa dá a nikdy to nepoľavilo. Miloval som v nej to divoké a talentované z otca a láskavé z mami. Potvočík nášho rozhovoru zúrčí, aj keď nemáme o čom novom, tak si senzačne poklebetíme tretiu a štvrtú verziu starých noviniek. Veroninu sestru Agátku som vnímal ako jej neviditeľné siamské dvojča. Cítil som, že sú si takmer neznesiteľne blízke a hltal som vo Veroninom podaní všetkých príhod z detských ihrísk, zo školy, kudrlinky vo vzťahu s otcom, s frajermi aj s nefrajermi. Pár razy sme sa s Agátkou stretli, ako keď sa dva motýle na lúke dotknú krídlami a vymenia si pár zrniečok peľu. Na jeseň sme boli chvíľu v múzeu Ľudovita Štúra a tam som začal tušiť, že Agátka je taká istá ako Verona, ale celkom iná. Sú to baby s polovičkou mužského mozgu, ale každá s inou. Verona s pravou a Agáta s ľavou, alebo naopak. Nikdy som nebol s nimi spolu, lebo dve šikulky naraz, to je ako vypiť na ex liter slivovice. Nádherné a smrteľné súčasne. Tie modranské krásavice v sebe majú cirkus, kostol, ohňostroj, kvetopády, hriešne modlitby, prastaré príbehy, svetojanské ohne, nádherné strachy, strašné lásky a ja neviem čo ešte, lebo vás pustia iba do predsiene. A aj to je viac ako lietanie pod hviezdnatou oblohou. Archaniel Gabriel mi frkol do hlavy myšlienku urobiť palenicu o modranskej keramike. Verona bola v palenici veľa razy a vždy bola skvelá. Ale že sa cez keramiku dostanem k Agátke, to mi ani nenapadlo. Zašiel som si v Bratislave na predajné trhy do starej tržnice a tam som medzi keramikou našiel nádhernú knihu. Slovenská ľudová majolika, autor Agáta Petrakovičová Šikulová. A už som bol z najhoršieho vnútri. Mojím dnešným hosťom je Agátka Petrakovičová, kurátorka Múzea keramickej plastiky v Modre. Ahoj. Ahoj. Pani Petrakovičová ma v Modre privítala, previedla ma po expozícii, usadila ma k nádhernému storočnému stolu, na ktorom bola mísa a v nej rozvoniavajúce slané slimáky z neďalekej pekárne. A na stole štyri vzácne a krásne knihy, ktoré pani Petrakovičová napísala o keramike a jej majstroch. Výborne sme sa porozprávali a ja som zlúpol dve tie slané dobroty. Bolo to múdre, príjemné a poučné. Je mi ľúto, že sme sa akosi nešťastne rozchádzali. Povedala si, že ťa mrzí, že sa mi tie vaše keramické poklady nepáčia. No ja som bola z toho taká rozčarovaná, lebo som si myslela, že každého tak nadchnem preto. A ja som povedal, že ma mrzí, že ťa to mrzí. Ale nechcel som ti klamať. Už si mi odpustila? Nie. Už dávno ma niekto tak inteligentne nesfúkol ako sviecu. Ešte stále sa hanbím. O to viac, že si ma obdarila tými krásnymi knihami. Hnaný výčitkami som si ich preštudoval a pochopil som. To v Modre bol klasický prípad porekadla Nehačte perly sviniarovi. Musím sa vrátiť a rehabilitovať sa. A musím povedať, že tá vážna a prísna kurátorka je sestra mojej duchovnej sestry Verony Šikulovej, takže všetko chápe. Možno aj takého ignoranta, ako som ja. Začnime z čistého stola. Čo to bol za stôl, za ktorým sme sedeli? No my sme sedeli za malovaným stolom, naozaj historickým stolom, ktorý bol namalovaný Hermanom Lansfeldom a jeho manželkou Alžbetou a oni takéto nábytky malovali v medzivojnovom období. To bol taký kúsok pekný. To si ani nezaslúžim. Tvoje knižky ma nadchli už v múzeu. Jedna z nich je Lansfeldov slovník. Povieme si, kto bol Hermann Lansfeld, ale dovol mi z tej knižky citovať pár výrazov. Asi sa nebudeš čudovať, že prvé mi padli do oka hrnce. Napríklad hrnec vybambírovaný, ktorý je ozdobený reťazkou. Hrnec fiškartl, ktorý sa používal na ukladanie rýb. A hrnec ryťák s dvoma ušami, ktorý sa používal na fazulovú polievku.
Najprv treba povedať o Heržmanovi Lansfeldovi a potom teda treba povedať, že kde som ja prišla k tomuto slovníku, o ktorom som vždycky čítala v jeho knižke. Vždycky sa na ňo odvolával, že ho chce napísať, že ho chce vydať a čo všetko tam bude. A ja som si vždy predstavovala, že aké by to bolo úžasné dostať sa k tomu, že hádam to aj napísal, niekde to bude v rukopise. Keď ja som mala možnosť dostať sa k pozostalosti Heržmana Lansfelda, zrazu som našla takú veľkú starú krabicu, ktoré bolo veľmi veľa maličkých krabičiek od filmov a každá bola označená nejakým písmenom alebo nejakým nápisom a ja som zistila, že som prišla k tomuto slovníku a že som ho našla. Takže začala som tieto veci ukladať a dávať dokopy, samozrejme, že nie je celý. No a to bolo fascinujúce, to bolo bohatstvo, akože z toho som bola úplne hotová. Kto bol Heržman Lansfeld? No, Heržman Lansfeld bol v prvom rade keramik, maliar, ktorý žil v Modre a celý ten produktívny vek prežil v Modre až do 39. roku a v Modre, v modranskej keramickej dielni maloval. Vytváral vzorkovnicu keramickú, maloval, robil vedúceho maliarskej dielne, no a paradoxne je aj v Modre pochovaný. On zozbieral všetko modranské aj okolité vzorkovanie. Ty si mi povedala, že vstrebal všetko. Áno. Čo bol ten typický modranský vzor? Tak vychádzal úplne z jednoduchých vecí. Boli to tie mikáčiky. Mikáčik, to sa robí so štecom, s ktorým sa miká, takže to boli také mikané vzory, krásne kvety mikané. No a neskôr tam absorboval vzory habanské, posthabanské z okolitých stredísk hrnčiarskych. A sme pri Habanoch. Áno. Ja si ich pamätám zo školy. My sme s Palým Hamelom ako si vycítili. Naša triedna učiteľka nás učila, že habanská keramika, že to je niečo veľmi vzácne. A my s Palým Hamelom, keď sme niečomu nerozumeli, alebo niekoho sme nevedeli odhadnúť, sme hovorili, že nebude to Habán. Kto boli Habáni? No, Habáni bola sekta novokrstencov, ktorí prišli k nám, teda najprv do Čiech a potom aj na západné Slovensko, pretože tu mali také lepšie predpoklady na ich život a vyznávanie ich náboženstva. A tuto si pozakladali habanské dvory, ktoré sa volali, že habanské dvory, z toho dostali aj názov House Haben, Habáni. Takže tu nabývali v týchto dvoroch a žili v takom komunistickom spoločenstve, pretože majetok bol spoločný, všetko bolo spoločné. Spoločne vychovávali deti a robili aj tie remeslá výborné. No a jedným z tých remesiel bola aj keramika, takže oni sú vlastne praodcami tej malovanej, krásnej, žiarivej keramiky, ktorá sa dostala na naše územie. V škole nám nič nepovedali o americkej občianskej vojne. Nič o cárovi Petrovi Veľkom. Nič o Svetom Petrovi, ale naša triedna bola posadnutá Habánmi. Nikdy som nezistil prečo, ale boli mi sympatickí a cítil som sa s nimi spriaznený. V češtine sa o veľkom vysokom človeku hovorí, že je to Habán. A to som bol ja. 15-ročný som bol vysoký 1,95 m, ale tým moja podobnosť s Habánmi končila. Habani boli novokrstenecké skupiny kresťanov, ktoré žili v komunách. V Horných Uhrách na terajšom západnom Slovensku sa začali usádzať od polovice 16. storočia. Kvôli tomu, akí boli radikálni, ich vyháňali z materských krajín a v roku 1525 po verejnej dispute v Cürichu museli opustiť Švajčiarsko. Habáni majstrovsky ovládali všetky remeslá, ale mimoriadne kvalitná, krásna, originálna bola habánska keramika. V nových domovoch habáni vytvárali skupiny, ktoré žili podľa prísnych pravidiel. Stavali si dlhé domy, ktoré nazývali Haushaben, podľa čoho ich domáci začali volať habáni. Toto pomenovanie síce považovali prisťahovalci za hanlivé a bránili sa mu, ale nič si nepomohli, zostalo im. Neskôr prijali meno jedného zo svojich vodcov, Jakuba Hutera, a ako Huteriti sú dnes známi po celom svete. Habanská keramika je známa najmä svojimi tvarmi a maľbou. Habani používali modrú, žltú, bielu a zelenú podkladovú glazúru. V dekoroch prevažovala žltá, zelená, fialová a modrá.
Čierna bola farbou kontúry. Červená farba bola pre Habánov farbou smrti a preto ju nikdy nepoužívali. Habáni žili uzavretí vo svojej obci, čudní, elitársky, nekompatibilní. Tuším, najlepšie sa prispôsobili tu okolo Modry. Postupne začali aj hovoriť po slovensky. Poriadne dostali zabrať od Turkov aj od cisárskeho vojska a nakoniec ich vyhnali aj odtiaľto. Mnoho habanských rodín sa vysťahovalo do Ruska, tam sa usadili a znova sa opakovalo to isté. Aj Rusi ich mali počase plné zuby. A tak sa naši milí Habáni vybrali na druhý koniec sveta, do Spojených štátov amerických. Tam ich privítali a chceli im poskytnúť pôdu, ale mali isté podmienky. Habáni si radšej kúpili pôdu od súkromníka 1000 hektárov zeme, ktorá bola súčasťou obrovskej farmy a na tej sa usadili. V roku 1900 ich bolo v Spojených štátoch okolo 1000 a v roku 1947 7400 Habánov v USA. Keďže ich pôvod bol v nemeckých krajinách, hovorili po nemecky a domáci ich považovali za nepriateľov. Vznikali konflikty a mnohí mladí Habáni skončili na mnoho rokov vo väzení. Opakovalo sa to isté, nikdy nebolo isté, či mali domáci väčšiu radosť z Habánov, keď prišli, alebo keď konečne vypadli. Jedno je isté, nám po nich zostala krásna keramika. Danke schön, Habáni. Habáni žili ako rodina. Navzájom sa oslovovali brat a sestra. Zdravili sa slovami pokoj s tebou, na čo sa odpovedalo amen. Bývali v spoločných úsadlostiach, ktoré nazývali bratský dvor. Na čele takého dvora stal duchovný vodca, nazývaný služobník slova, ktorý zastupoval aj úrad, správcu aj sudcu. Habáni neuznávali svetský súd. Pri založení bratského dvora si vyžiadali od miestneho zemepána, aby svojich ľudí mohli sami súdiť. Všetky dvory alebo bratské obce tvorili jednu spoločnú obec, na ktorej čele stal najvyšší predstavený, biskup, ktorého meno navonok tajili. Ten bol najvyšším sudcom a vodcom. Habánska keramika mala zvláštnu farebnosť, lebo nikdy nepoužívali červenú farbu. Oni vraj farby počuli tak, ako my tóny a mali ich zoradené ako my karty. Tak ako my máme čierneho Petra, tak u Habánov bola strach vzbudzujúca karta červený dolník. To bol pre nich diabol. Habáni verili, že každý človek dostane pri narodení farbu, ktorá určuje jeho povahu a charakter. Ženy, ktoré sa narodili v Modrej, boli vraj láskavé, ale chodili vždy neskoro. Tie pod zelenou klamali, aj keď nebolo treba. Ženám narodeným v červenej sa vyhýbali ako čertovi. Habánska vyvolená bola modrá, ale čo sa týka oblečenia, používali iba čiernu, lebo čierna, tá jediná nám zostane navždy verná. O potreby tých, ktorí žili v spoločnom dvore, sa starali vybraní správcovia úsekov. Tí prideľovali ostatným nový odev, ale najprv sa muselo preukázať, že ten starý sa už nedá opraviť. Aj obuv Habáni fasovali podľa predpisu, niekto topánky, iný čižmy. A každé remeslo malo svoju obuv. Stravovali sa v spoločnej kuchyni 4-krát denne, skromne, ale primerane. V jedálni sedávali oddelenie muži na jednej strane a ženy na druhej. Mali presne určené, kto, kedy a aké jedlo dostane. Koľkokrát týždenne meso, kedy čašu piva a kedy pohár vína. Zdá sa, že tam bolo veselo. Zaujímavo mali vyriešené sobaše. V Egypte na Asuáne ma sprevádzala smutná mladá žena. Posťažovala sa mi, že rodičia jej vybrali za muža jej bratranca. Nemiluje ho a trápi sa. V Egypte sa kvôli tomu 30% manželstiev rozvádza. Chcela vedieť, ako je to u nás. Povedal som, že u nás sa berieme z lásky a rozvodovosť je najmenej dvojnásobná.
Habani to mali vyriešené. Partnera si mohli zvoliť iba v rámci obce Habanov. Mladý ženbichtivý Haban musel svoj úmysel povedať najstaršiemu, ten mu na najbližšom zhromaždení priviedol tri nevesty a ak si mladý nevybral, mohol sa o nevestu uchádzať až o rok. Takého, ktorý si ani na tretíkrát nevestu nevybral, jednoducho zatvorili do podkrovnej izby a nedali mu jesť a piť, kým nezistil, že si predsa len vybral. Agatka, povedala si mi, že Hermann Lansfeld je pochovaný v Modre a od teba viem, že takéto pohreby sprevádzal rituál, že tých mužov pochovávali aj s črepinami. Áno. To sa robilo vždycky, aj sa to robí ešte stále, že keď zomrie keramik, tak dvaja keramici nad otvoreným hrobom ťuknú o seba dva čbány. A vlastne takto, s takouto ceremoniou je pochovaný čbánkar. Keramika, hrnčiarstvo, to bolo remeslo, ktoré dalo charakter Modre. Dokonca tam mali svoju ulicu. Jasné, Modre mali svoju ulicu a bola ulica, kde žili hrnčiari, kde žili súkenici. Modre bola hrnčiarská ulica, bola súkenická ulica, takže to bolo normálne kedysi. Ale vraj boli hrnčiari aj hasiči, lebo často spôsobovali požiare. Modranskí hrnčiari boli prvými hasičmi, keďže mali hrnčiarske pece, tak veľmi často mohli vzblknúť. Tam boli vždycky samozrejme aj drevo okolo toho, domy neboli také ako dnes. No a ako si vyplynulo to z toho, že museli byť tými hasičmi. No, pretože... Asi preto je ich patronom svätý Florian. Áno, svätý Florian. Lebo to je aj patron hasičov požiarníkov. Presne tak, presne tak. Keď nebola robota, tak vraj labovali. Čo to znamenalo? Čo robili? Labovanie to robili tovariši najmä, hrnčiarsky v zime, keď nemali dosť roboty, tak urobili si takú ceremóniu, ktorú museli mať samozrejme povolenú od toho keramického majstra, od správcu tých tovarišov, ten sa volal, že Tacík, akože od slova otec, Tacík. Tak od pána Tacíka si povolili povolenie na labovanie a vlabovalo sa a to takým spôsobom, že išli vo veľkom sprievode po Modre a navštevovali najmä takých majetnejších ľudí a vypytovali od nich nejaké peniaze a slaninku a vajíčka. No a keď sa to vylabovalo, tak potom pani majstrova urobila z toho veľkú hostinu a samozrejme, že sa ešte z toho žilo ďalej. Hrnčiari sa hrali zvláštne hry. Citovali čerta. To čo no. malo byť? Citovali čerta. To je taká srandovná hra, že sa zhaslo a vlastne jeden, striedali si klobúky na hlave, jeden ten klobúk bol špinavý od sadzí, samozrejme od hrnčiarskych sadzí, ktoré boli v peci. No a kto teda dostal ten klobúk a zostal tým čertom, zostal čiernym, tak musel teda jednak vymetať pec, jednak robiť rôzne roboty a samozrejme, že bol z neho posmech. Oni tam robili rôzne veci, napríklad nosili aj dosky na plecách, kde museli mať vytočený čbány a nesmeli ich pozhadzovať a keď ich pozhadzovali, tak samozrejme bolo zle. No. Vraj majster Kalfus mal v komene škriatka. Majster Kalafus to bol veľký majster a modranskí škriatkovia hrnčiarsky, tí sú spätí s keramickým remeslom dodnes sa spomínajú, pretože ako má Banská Štiavnica svojich nejakých takých škriatkov, tak aj Modrania mali škriatkov, ktorí dovolím si povedať, myslím si stále, že tam sú, pretože ja si dovolím povedať, že my ich aj počujeme v tom keramickom múzeu niekde a mohli za tie neplechy, chcem hovoriť pekne, za tie neplechy, ktoré sa konávali po modransky, že keď sa niečo udialo zlé v tej dielni, tak za to mohol vždycky škriatok. Ale aj keď sa urobilo dobre, záležalo na tom, aký bol ten keramik. A Kalafus mal v komíne takéhoto škriatka, ktorý mu tam robil, ale nie plechy, no. Priniesol som si z Londýna tri čajové šálky a jednu kambicu. Očarili ma dokonalým tvarom, farbami a súladom a tým, ako mi sadli do ruky a čo vyžarovali. Myslel som si, že mi moji kamaráti hravo vyrobia
celú súpravu, ale oni ma vysmiali a povedali, že také niečo na Slovensku urobiť nevedia. V zúfalstve mi napadlo, že v Modrej je továreň, ktorá produkuje tony keramiky a neexistuje, aby tam nemali majstrov, ktorí by si na takomto niečom nezgustli. Prišiel som v Modre na Štúrovo námestie, odbočil som doľava a rovno za nosom. Kedysi sme do modranskej majoliky chodili na exkurziu. Prišiel som tam a zistil som, že celá modranská pícha zvedla a končí. V podnikovej predajni ešte dopredávali takmer zadarmo staré kusy a smutná pani v smutnom plašti mi povedala, že je po funuse. Teraz preskočíme veľa rokov a ja som sa po tej istej ceste vrátil na miesto činu. Pozvala ma tam pani Miriam Fuňová, žena s krásnymi modrými očami a veľkým srdcom. Omylom som zaparkoval pred iným objektom bývalej socialistickej majoliky. Teraz je tam pražiareň kávy, ale takej, že keď mi z nej spravili zašálku, tak som lietal ako po dobrom matroši. Pani Fuňová ma zobrala na opačný koniec areálu. Po ceste mi prezradila, že sa chystajú výtvarne pojednať autobusovú zastávku a prípadne aj tu na opačnej strane cesty. A už začali. Budka má vnútri modransko-habanský vzor a ako ma upozornila tá milá pani, nie je vôbec posprejovaná. Neviem, či som bol naspidovaný tou diabolskou kávou, alebo sa mi to celé prisnilo, ale pár žien tam v Modre vykonalo zázrak. Roky chodím po Slovensku po zničených, rozkradnutých, zaniknutých objektoch a plačem nad osudmi ľudí, nad stratenými remeslami, nad strateným duchom a morálkou tých, ktorí niečo zdedili a zlepšovali. V modranskej majolike som zažil zázrak. Hovorím vám, že obraz poznáte podľa malička na nohe. Už od vchodu je jasné, že to majú v rukách najmä ženy, ale tie, čo vedia založiť mesto a znova porodiť ľudstvo. Prešli sme prevádzky nádhera. Ani neviem, či som sa cítil najlepšie v tej miestnosti, kde krásne milé ženy malujú vzory na taniere a krčahy, alebo v srdci toho domu, kde chlapi natočni predvádzajú z hliny zázrak stvorenia. A potom ešte tá najväčšia hala, kde schnú hotové výrobky a vznášajú sa nad nimi duše starých habánov a počuť šumenie anielských krídiel, aby sa to všetko dostalo čím skôr k ľuďom. Tam by som chcel zostať. Tam by som chcel byť aj vo dne, aj v noci. Bol som pyšný na ľudí, ktorí tú starú, prastarú modranskú krásu zodvihli zo zeme. Očistili, pozliepali a znova priviedli k životu. Zdravím tých, čo pribudli do štúdia. Pani Mirka Fuňová, riaditeľka majoliky, a Jonáš Pavčula, kruhár, ktorého je vraj umenie zobudiť. Ale potom to celý deň roztača. Teším sa, že ste v Palenici. Dobrý deň, prejem. Dobrý deň. Niektoré veci visia na vlásku, ale váš projekt visel na elektrickom kábli. Prečo? Pretože majolika predčasom prekonávala veľmi ťažké obdobie a vlastne všetky ekonomické a iné ťažkosti vrcholili tým, že bola odstrihnutá od elektriny, samozrejme po zásluhe. A tak jedna z prvých vecí, do ktorých som sa musela pustiť, keď som myslela, že idem robiť krásnu keramiku, tak som sa pustila do kopania rigolu, aby sme mohli položiť elektrický kábel. Samozrejme. A bolo svetlo. A bolo svetlo. Ako sa to podarilo zachrániť? Tvrdohlavosťou a tým, že sme sa našli partia ľudí, ktorým na tom záležalo. Hľadali sme možnosti, ako by sme vedeli majoliku postaviť na nohy, možnosť cudzích zdrojov, možno nejako finančne, ale zistili sme, že pokiaľ nezachraňujete takéto dedičstvo srdcom, tak peniazmi sa to nedá. Ja som vám vymyslel aj prezývku. Mirka Keramírka. Ďakujem pekne. Ako je prepojené múzeum a majolika? Veľmi intenzívne, pretože my sme nielen prepojení v keramike, ale aj v iných aktivitách, ktoré zachraňujú tradície. S Agatkou sme spolu súčasťou Modranskej besedy.
Takže máme tých aktivít nielen keramikárskych, ale robíme aj rozprávkovú modru, čo je bábkový festival, vydávame knihy. A tak nejak, ako sa život prepleta, tak to prirodzene vyplynulo, že sme sa pozerali so zúfalstvom na to, kam smeruje naša Majolika, ktorá už 136 rokov je tam, kde má byť. A báli sme sa, že tam o chvíľu nebude, tak sme našu energiu venovali jej. Musím vám poďakovať, vrátili ste mi nádej. To je teraz oáza. Bol som tam s vami, prešiel som tú prevádzku. Ako tam sedeli tie ženy a malovali, to vyžarovalo takú pohodu a spokojnosť. Ľudia dostali robotu a niečo, čo k tej modre patrí, sa zachránilo. Strašne dobrý pocit som mal, keď som odchádzal. Spýtam sa Jonáša, ako sa vám tam robí? Dobre. Prvá vec, ktorú si človek musí uvedomiť, je, že keramika má svoj úplne vlastný čas. Takže tá pohoda, ktorú ste tam zažili, je pre nás vlastne nevyhnutnosť. Mne sa páčilo, keď mi pán Bismayer povedal, že toto je najstaršie remeslo, ktoré pochádza priamo od Boha. Pozdišovci tvrdia opačne, že ho vynašiel diabol a že si pritom aj trošku poplakal. Ako vyzerá tá diabolská keramika? No to je práve, podľa mňa je to o tom momente, že keď sa mi lámu uška, lebo mi nejde práca, tak si na túto vec spomeniem a naozaj si vravím, že to diabol vynašol toto remeslo. Ukrúcil sa mi perší harčok. Ja podozrievam diabla, že sídli priamo v tej keramike, lebo niekedy sama od seba zoskočí zo stola alebo z poličky. Keď sa niečo krásne keramické rozbije, dá sa to opraviť? Dá sa to zlepiť? Keramika väčšinou, keď sa takto opravuje, tak sa opravuje tak, aby to bolo reverzibilné, že sa to nepoškodí. Zvykne sa to lepiť cesnakovou šťavou. Keď nerozumiem, čo ste mi povedal. Cesnakovou šťavou sa zvykne keramika lepiť, aby sa dala znova odlepiť. Reálne prepáliť to a zlepiť to znova v ohni je veľmi technicky náročné a potrebovali by ste väčšie laboratórium ako fabriku. Nápad urobiť palenicu o keramike som dostal v starej tržnici, keď boli trhy. Prechádzal som sa medzi tými pultami a v hlave mi bežalo to, čo vždy. Nikdy sa neviem rozhodnúť, či je tá keramika drahá alebo lacná. Zaslúžil by si ten človek aj 100 eur, ale ja som z minulosti zvyknutý, že keramika je lacná. Aká má byť? Najlepšie sa predáva veľmi drahá keramika. Keď som bol u vás v Modre v Majolike na návšteve, tak sa mi veľmi páčili chalani, ktorí vytáčali na tých kruhoch. Aký má byť ten kruh? A existuje nejaký pre amatérov, pre profikov, je drahý alebo lacný? Aké sú tie kruhy? Vytočíte na všetkom, čo sa točí. Je dôležité, aby ten kruh bol veľký a mali ste veľa priestoru, aby ste mohli veľa vyrobiť. Ale vy ráno prídete do roboty, sadnete si za ten kruh a točíte? Nie. Nie. Kruhár točí tak tretinku času. Musí miesiť hlinu, uchatiť. Na fajanse, práve na takomto tovare, ako sa vyrába v Majolike, je ešte zaujímavé, že to musí byť veľmi vyumývané. Keďže sa to robí ako podklad pre maľbu, tak na rozdiel od hrnčiny tradičnej tam nenájdete nejaké chyby alebo ťahy prstom, ale musíte to umývať. Takže tretinu času točím a tretinu umývam riad. Ja teda poviem z toho, čo som našla v historického hľadiska. U nás sa vravelo, že správny kruhár aj na konskej hlave pekný čbánok ukrúci. Takže kruhár musí vedieť točiť na všetkom. A povedzte mi obidve dievčatá, už ste skúšali niečo urobiť? No ja som skúšala, samozrejme, ja som točila. Sice to nevyzeralo bohujak, ale točila som. Veľmi podobne, ale mám dohodu s chalami, že ma to naučia. Jonáš, vy robíte niečo podľa takej normy, ktorú dostanete každý deň, niečo predpísané. Čo si robíte pre seba? Akú keramiku vy si robíte a akú máte rád? Väčšinou úplne opačnú, pretože keď si človek chce od niečoho oddychnúť, tak robím takú veľmi špinavú hrnčinu pre seba. Alebo tak. A občas robím zasa veľmi jemné veci. Nejakú čajovú keramiku alebo tak. Agatka, v tom vašom múzeu sú desiatky, možno stovky exponátov. Čo je tá úplná špica? Čo je také veľmi vzácne? My považujeme za najvzácnejšie veci, ktoré robil prvý správca keramickej dielne Jozef Mička. Malované veci sú to už,
a sú aj také trošku prezdobené, ale majú tam taký ten nádych secesie a to je úplne trošku iná keramika, ako sa robila. To mám ja rada. Vy máte v modre slávnosti hliny. Čo sa vtedy robí? Slávnosť hliny je najmä kvôli tomu, aby sme oslavili tú keramickú tradíciu, keramické remeslo, aby sa mohli keramici predviesť, čo robia a ľudia si to mohli kúpiť. Ja vám chcem všetkým trom poďakovať, lebo niekedy, keď ľudia chcú ísť dopredu, tak sa musia vrátiť do minulosti. Ďakujem vám, že ste mi vrátili vieru v niečo slovenské, krásne a užitočné. A ďakujem za rozhovor. Základom keramiky je hlina. A tá sa, na moje prekvapenie, kope ako niečo vzácne. A Modrančania, ktorí majú dosť vína a dosť dobrej nálady, dokázali vymyslieť aj slávnosti okolo kopania hliny. Jasné. A keď vravíš aj o tom víne a o tej hline, napríklad v medzivojnovom období sa hovorilo, že modranské víno do modranského džbánku. Takže tá hlina s tým vínom bola vždycky spájaná. No a hlina, no to bol veľký proces kopania tej hliny. Vravela som, že v Modre boli hliniská, bolo ich viacej tých hlinisk a že sa tá hlina musela kopať. No a to sa vždycky zúčastňovala celá rodina toho hrnčiara a celá dielňa a kopali sa, aby bola tá hlina čo najlepšia, tak išlo sa do najväčších hĺbok a teda bola aj taká tragédia, že veľmi veľa veľmi dobrých hrnčiarov tam pod tými nánosmi hliny aj zomrelo. Nebolo to jednoduché toto remeslo. Aká bola hierarchia? Samozrejme, že v Modre fungoval hrnčiarsky cech a my máme tie prvé písomné pramene už od roku 1636, čiže, ale samozrejme, že fungoval už dávno predtým. No a na čele bol cechmajster. No a cechmajster mal pod sebou vlastne ostatných majstrov, pretože to bol predstavený tých ostatných majstrov a dielne fungovali tak, že tam bol majster, boli tam tovariši a tí najmenší to boli tí učni, čo robili tie podradné roboty a čistili a zametali a počúvali pani majstrovu. Píšeš, že mali cechové insignie. Najdôležitejšia bola tzv. Láda, to bola truhlica hrnčiarska, kde sa dávali všetky najcennejšie veci a nad ňou sa prísahalo nad tou ládou, nad tou truhlicou. Proste to bolo to naj, čo ten cech mal, táto láda. Boli chudobní? Hrnčiari neboli bohatí ľudia, ale modré remeselníci popri remesle mali vždycky svoj vinohrad, takže keď sa nerobilo v dielni, tak aspoň trošku sa robilo vo vinohrade. Začali sme tými rôznymi oslavami. V tom čase boli ľudia nemajetní, ale keď prišlo k oslavám, tak sa nešetrilo. Čo sa tam jedlo? No u nás v Modre sa jedli husy. A najmä v tom jesennom období, tak hus a víno to muselo byť aj na stole hrnčiarov. A veľa? Veľa, samozrejme. No cez fašiangy to boli tie slaninky a rôzne klobásy. Ale na jeseň to boli husy. A k tomu sa viaže aj ten sviatok, o ktorom som ti vravela, tá svetlá hus, ktorý vlastne hrnčiari robili. A teraz sa vlastne naši hrnčiari k tomu aj vrátili a robia si opäť tú svetlú hus. A tá spája vlastne celú tú komunitu hrnčiarskú, keramickú. Dejiny sú nespravodlivé. Muži si ukradli celú keramickú slávu. Boli v minulosti aj ženy keramičky? Väčšinou tam bola tá žena v pozadí, ale bola to tá pani majstrová, ktorá vykonávala rôzne roboty, také tie, ktoré neboli možno populárne, ale boli aj majsterky, boli samozrejme, že aj malovali, ale nehovorilo sa o nich, nie. Existuje aj mužská a ženská keramika? Ale to až vlastne v tom neskoršom období, lebo to vyplýva z toho, že chlapi si nejak uzurpovali, že teda majstrami boli tá hlava rodiny a ten pán, to vždycky to fungovalo a myslím si, že aj dodnes funguje. Ale ženská keramika začala fungovať najmä v tom medzivojnovom období a bolo pár dám ako pani Horová, Kovačiková Horová, bola tam pani Rosúková, tá keramika začala, ale až neskôr fungovať tá dámska, taká nežnejšia. Vráťme sa k tým habanom, lebo je čudné, že niekam zmizli. Ale ja tomu neverím. Ja si myslím, že niektorí habáni prežili, len my o tom nevieme. Napríklad ja podozrievam pána Bismajera, že je habán. No samozrejme, že on je habán. Habani nezmizli, len za Marie Terezie sa museli nejak asimilovať a prijať to náboženstvo katolícke. No takže oni zostali. Asimiloval, lebo tie asi jeho historky sú nezabudnutelné. Áno. Povieš ju ty, alebo ja? Povedz ju ty. Povedz ju ty. Ty ju povieš určite lepšie. Skúsim.
Slavo Magal ma oslovil, či by som mu s Ignácom Bismajerom nepokrstil novo otvorenú reštauráciu. Prišli sme tam, bolo tam asi 100 ľudí a ja si pána Bismajera neuveriteľne vážim, už mal vyše 80 rokov a bol taký trošku uzavretý, tak som sa bál mu položiť takú otázku. Ale on sa aj bez vyzvania rozhovoril. Povedal, že hrnčiarstvo je pradávne remeslo a že pôvodne pán Boh stvoril dvoch ľudí z hliny. A pýtal sa, ako ich rozoznám. A dostal taký nápad, siahol Eve medzi nohy, vybral trošku tej hliny, ušulal ju a prilepil ju Adamovi. A vraj ten kúsok hliny odtedy túži vrátiť sa tam, odkiaľ ho zobrali. No, pán Bismajer má veľa takýchto prúpovediek a je veľmi veselým človekom. A on keď rozpráva o keramike, tak mu až tak oči iskria. Keď sa pri téme keramika dostaneme k Ignácovi Bismajerovi, je najvyšší čas skončiť, lebo niekam vystúpať. Ďakujem ti za rozhovor. Mojimi hostiami boli Agatka Petrakovičová-Šikulová, Miriam Fuňová a Jonáš Paučula. Do jedného kláštora dorazil túlavý žiak a poprosil o nocľah. Dali mu mníšskú celu, v ktorej bolo skromné lôžko a hlinená nádoba. Žiak sa ukladal k spánku, ale predtým si chcel vložiť do hlinenej nádoby pár mincí, ktoré mal pri sebe. Zrazu zistil, že tá nádoba nemá dno. Hoci vyzerala plitka, lebo najprv do nej strčil ruku po zápestie a potom po lakeť a ani svojou tuláckou palicou dno nenahmatal. Zodvihol nádobu zo zeme, obzrel si ju, ale všetko bolo na svojom mieste. Na druhý deň ho prišiel navštíviť starý mních. Túlavý žiak sa ho spýtal na tajomstvo nádoby. Starý mních sa usmial a povedal, mohol by som ti to vysvetliť, ale potom by to už bola obyčajná nádoba a nevzbudzovala by v tebe údiv. Nečakane nádobu chytil a hodil o zem tak prudko, že sa rozbila na 100 črepín. Prečo si ju rozbil, pýtal sa sklamaný potulný žiak. A starý mních mu povedal, bolo mi jasné, že si ju odo mňa vypýtaš. Ja ti ju dám, po ceste ti ju ukradnú a ty budeš smutný. Keď som ju rozbil, tak si ju odnesieš vo svojej mysli a odtiaľ ti ju nikto neukradne, budeš ju mať na veky. Malý princ povedal, že tie pravé veci vidíme srdcom a starý mních vedel, že najväčšie poklady sú bezpečne uložené iba v našej mysli. Kámen bez tíle.